Rádio Slovensko, Slovensku. Aj napriek prekážkam, ktoré vám život postaví do cesty, sa dá žiť aktívne. A dôkazom toho je aj Janka, za ktorou sme prišli do Kráľovej pri Zvolene. Janka sa narodila s ráštepom chrbtice a s hydrocefalom. Tým pádom aj pre nás, aj pre ňu nastala taká veľká výzva v živote, že vlastne ako sa s tým vysporiadať, ale ako vlastne to všetko ustáť a čo s tým, hej? Že či budeme len v podstate teda taký doma a budeme sa v tom tak nejak trápiť sa tým, alebo to teda zoberieme do vlastných rúk a skúsime s tým niečo urobiť napriek tomu, že to nebude ľahké. Čo všetko si už splnila a kde všade si už bola? Asi prvé, čo bolo, že som chcela byť herečka a teraz chodím na dramatický krúžok. Ešte by som chcela byť folklórna tanečnica. Oveľa jednoduchšie by to Janka mala, keby mala predsa špeciálnejší vozíček. Čo potrebuje? Áno, potrebovala by vlastne vozík, ktorý má kolesa s takým tým hrubším dizajnom vlastne do terénu, pretože to nie je len to mesto, ale my tu máme aj taký pekný hájik dubový a tam napríklad na tie gavúrky sa dostať je po tej ceste dosť náročné aj v tom teréne, čiže pre ňu by bolo dobre mať také kolesá, také hrubšie, no a potom chcela taký predný náhon elektrický. Ale predsa ešte potrebuje ísť Janka aj na zubárske vyšetrenie? Áno, potrebuje na zubárske vyšetrenie a vlastne potom by dostala taký strojček na zubky. Koľko potrebujete vyzbierať, aby ste Janke mohli zabezpečiť aj ten vozíček, ktorý potrebuje na tie presuny a aktívny životný štýl a na to zubárske vyšetrenie? Tak celkovo je to 8 000 eur, aby sme to mohli vlastne Janke zadovážiť. Aj napriek svojmu handicapu vedie Janka aktívny životný štýl, tak jeho pomôžeme skvalitniť ešte viac. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.